Takže čaute ľudia, jak som dneska slúbil na mojom jednom videu, natáčame za Seka, hraje Chorvatus. On bude hovoriť, ale že iba niekedy. On už hrá, takže sa na neho pripojíme. Ľudia, za chvíľu nám Chorvatus niečo možno povie, tak uvidíme. Lebo on ma zase počuje, len vás nebude počuť. Chorvatus, kedy povieš niečo? Chorvatus, niekedy niečo môžeš povedať, alebo niekedy niečo povedať. Takže ľudia, musíme si počkať 14, nie, už je veľa, už je maximálne policajtov, 14. No, budeme musieť ísť na iný server. Chorvatus išiel na iný server. Som na inom serveri potom. Prestaň. Chorvatus, tak poď. Je 14 policajtov, takže si budeš musieť počkať, dokým to niekto nelívne. Chorvatus, počúvaš? No, ľudia, počkajte, však on si tam počkajte, niečo robí. Dobre, takže napísal prvé. Môžeš si ísť dať policajta. Ale jak som dneska hovoril v tomto videu, tie Red Bulli a kúkisky si musíte kúpiť, ale túto snajperku dostanete, ak máte 1000 XPčok. Toto budete mať úplne zadarmo. Takže super. A Chorvatus už je. Nepíš mi hovadiny, ale dobre. No, dáme si Boro Titána. V tomto videu už nebudeme tak moc hovoriť, tak možno si pôjdeme zahrať ešte niečo iné, ak sa bude chcieť Chorvatusovi. Áno, vidím ťa. Vidím. Ale už si to vypni. Provokuje ma to. Ideme sem, lebo tu niekedy väčšinou býva dosť ľudí. Počujem niečo. Čo je sirény? Bavám sa, že toto auto sa sem skoro ani nevojde. No. Prestaň robiť pranky. Prestaň.
Ty vyskakuješ. A kam chceš ísť? Ty čo furt robíš? Ja Chorvátov sprovokuje. Ľudia, ja neviem ani čo vám hovoriť. Toto vydávali nejaké divné. Vlastne skúsime nájsť server, ktorý má najviac zlodejov. Tento má strašne veľa zlodejov, ale dobre. Skúsime nájsť čo No to by sme museli dať dobrú otočku, ale dobre. Keď sa na tom zobrazí niečo najnovšie, tak hneď tam ideme. Prvé to výstup. Ja už mám aj svoj server. Pripoj sa. Ja už mám svoj server. Ako sa volá? Česko versus Slovensko. Češi zlodeji a Slováci policajti sa volá. Alebo sa proste iba líbni a normálne sa joini. Ide. No tak sa proste lívni a normálne sa joini. Ale nejde to. Počkej, musím to urobiť. Tak. Neviem, čo má. Počkej. Takto. General settings. Nie, sociálny. Account settings. Public. Teraz by to malo ísť. Už by ti to malo ísť? Nejde. Tak skús ešte raz. Už ti ide? Haló? Už ti ide? Nejde. Počkaj, pozriem si na ChatGPT. Teraz skús. Že nemám permission, aby som sa tam pripojil. Počkaj, tak ja viem, jak to urobím. Pozrieme na ChatGPT ľudia. Ako urobiť na svojom serveru
aby Čo vyprávaš? ostatní mohli joinnúť. Dávam to do ChatGPT. Ako to mám spraviť? Bežný verejný server. Už to často. Už sa pripoj, kašli na to. Dobre. No ľudia, poďme si zahrať možno aj niečo iné. Takže koľko je policajtov, sa pozrieme. 6 policajtov, takže presne nám to vychádza. Na budúce možno budeme kupovať, viete čo ľudia? Na budúce kúpime Undercover Police. Urobím na to videjko. GPS trackerko za chvíľku. Čo robí GPS trackerka? Nechápem. Ľudia, ak viete, čo robí GPS tracker, tak mi napíšte do komentára. GPS tracker, neviem, čo robí, ale ak vy viete, tak mi napíšte do komentára. No, takže kam by sme išli? Toto. A kam ideme? Na kruháč, alebo tam väčšinou? Kruháč máme hneď tak. Na diaľnicu? OK, môžeme ísť. Na diaľnicu. Ideme tam. No, po diaľnici nechodí moc veľa ľudí, ale chodí tam. Ale na diaľnici nemôžeme namerať, lebo tam je rýchlosť, koľko len chcú. Chápeš? Počkaj, najprv pôjdeme do tuning garáže. Toto. Na kruháče, tam chodia väčšinou rýchlo. Nie, tak juvelérku vykrádajú, tak ideme. Poďme radšej do tejto garáže. Ja viem, že vykrádajú, ale dobré. Koľko mám peňazí? 28 000, dobre, takže pohoda. Dobrý cheat. To mohol byť dobrý drift.
Do tuning garáže ideme. Čo robíš? Tuning garáž. Iba opravím auto. Takže repair vehicle. No však ja viem, že klub, ale... No si chcem robiť pekné auto, vieš? Engine. No. Rozpočet. To čo je rozpočet? Spodu nejaké svetlo. Ako flash armor. Za 5000, no to. Díky za 2000. A presne budeme potrebovať. Spojuješ si, za to kúpime, za to 2000. Roof? 8000. Dobre, 6000, máme to. Díky za tie 2000. Aspoň mám pekné autíčko teraz. Počkaj, ja ti to pošlem naspäť. Tak budem mať. Ja ti pošlem 2000, počkaj. Takže 2000. Tak som ti to poslal naspäť. Díky za tú 2000. Kam? To šop vykradal. Teraz sa mi páči to auto, mám peknú farbu to má. No nemyslím si, to by si, ja už som tam dávno bol. To by si ešte bol v polovici. Počkej, to nebol zlodej? Poďme to pozerať. Do prčíc. To čo sa tu deje? Toto poďme pozrieť, čo sa tu deje. No čo, si chytený? Nerob! Heal. Ľudia, zabudol som úplne na vás, sorry. Musíte ma, zachráňať, že ma...
Dobre, žijem naspäť, som tu, dobre. Strieľaj po ňom. Bitka toto. Ty je dráčom. Hejha. Zdrhajú. Čo stalo? Rýchlo za nimi. Takže ľudia, zase som na vás zabudol. No, neviem, čo mám ani hovoriť. Takže tým by som asi končil toto video. Čau, Horvatus. Alebo dáme ešte niečo. No tak poďme napríklad... Čo by si išiel? Ja som šiel... Clash Royale. Mám tu vlastne som novú evolúciu. A je to fakt dobrá na peku evolúcia. Už mám aj na Mega Knight, len ešte Mega Knighta si musíme získať, vidíte? Toto. A mám aj banditku a takto Marinera, tu mám tú evolúciu. Čo vám hovoril. Vlastne za 4 hodiny, tak dobré, čo by teraz to je. Toto ja nebudem hrať. A to je fakt dobrá. Ako normálny Clash nie je ako moc zábavný, ale táto je dobrá. Ja by som asi ukončil toto video a tak čaute.